kúpeľno-liečebnom zariadení Družba prijali nových repatriantov, ktorí pricestovali z Thajska v stredu 1. apríla potom, čo v priebehu víkendu opustili bardejovské kúpele všetci negatívne testovaní Slováci z Veľkej Británie. Vzhľadom k tomu, že je nedostatok voľných miest v karanténnych ubytovniach, pomocnú ruku podáva i Prešovský samosprávny kraj v podobe 4 nových priestorov. Jedno z karanténnych miest bude aj priamo v Bardejove. Ako nám dnes v telefonickom rozhovore potvrdila hovorkyňa PSK Dáša Jeleňová, repatrianti zo zahraničia budú umiestnení v internáte Hotelovej akadémie Jána Andraščíka. Príchod repatriantov do Bardejova budeme priebežne monitorovať a podrobnejšie informácie prinesieme už v najbližšom vydaní správ.